Ak sa rozhodnete pre nejakú činnosť, snažte sa jej venovať naplno, len tak dosiahnete úspech. Prvý raz som sa so stolným tenisom stretla na rodinnej dovolenke v Orlických horách, keďže otec bol aktívny športovec, hral predovšetkým futbal, ale venoval sa viacerým športom, tak nás spolu bratom zasvetil do tohto športu a nás to veľmi začalo baviť. Občas som hrála v škole vo Vajnoroch a po roku som prešla do oddielu, stolnotenisového oddielu Lokomotíva Rača, kde som vlastne bola až do konca svojej kariéry 17 rokov. V stolnom tenise som získala na vrcholových stolnotenisových podujatiach, to znamená majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta, 20 medailí. Ja som sa z každej veľmi tešila a každá jedna medaila ma veľmi posúvala. Popri tom som trénovala aj deti, a najmä deti v Petržalke, a vlastne túto prácu robím doteraz a som veľmi rada, že napriek tomu, že som sa nemohla uplatniť vo vrcholovom stolnom tenise, som na tento šport nezaneverala a snažím sa odovzdávať svoje skúsenosti mladým. Deti potrebujú pohyb a ja sa snažím hravou formou vybudovať u nich záujem o šport a pohybové aktivity. Vďaka športu vlastne som mohla v tom období veľa cestovať. To bolo to najkrajšie na tom, že sme naozaj videli takmer celý svet. A šport ma naučil samostatnosti, naučil ma zodpovednosti, naučil ma nevzdávať sa v živote a veľmi sa mi to v živote zišlo, pretože som sa často stretla so situáciami, kedy som potrebovala zabojovať a preniesť sa cez rôzne nepríjemnosti, ktoré človeka v živote stretnú.